10. februára a je tu druhý zimný prelet včiel, teda aspoň vo februári, v januári tiež boli 2 prelety. No a február je v podstate už obdobie, kde matka kráľovna začína pomaličky v malom množstve klásť vajíčka základom jarných včiel. Však prudké zmeny počasia nie sú veľmi vítané. Aha, pozrite sa, pelz niekaďaľ nosia. To je zaujímavé, čo? To je február, takže jedine vrba, že by vrba už kvitla. No, zistíme si. Výkyvy počasia sú není dobré pre včielky, keď je napríklad takto dlho teplo, povedzme 2-3 týždne. Matka nakladie veľa vajíčok a potom, ak príde o ochladenie, tak včelstva jednak nevedia pokryť celý ten plod, aby ho udržali v teple a plod potom následne umiera. Alebo sa im môžu minúť aj medové zásoby. A tak naše včielky si vedia poradiť. S výkyvmi teploty nikdy nemáme problém. Naozaj máme skoro 100% úspešnosť prezimovania včelstiev. Až na 2 incidenty, ktoré sa stali ináč. Ale to bolo zapričinené ľudskou chybou, čiže našou, nie včielkami.